Mújčak sa už od roku 2000 stará o to, aby ste účinne mohli trénovať, bojovať a chrániť seba a svojich blízkych. Počet produktov, ktoré Mújčak predáva, prekročil tento rok 6000 položiek. Pre vašu lepšiu orientáciu sme sa rozhodli niektoré vychytávky vám odprezentovať v nejakých videoprezentáciách, videorecenziách. Dnešné video sa týka sebeobrany a bezpečnosti. Jasné, Dede, tak čo si dneska vybral? Ja som pre vás vybral opasok so skrytým nožom. Dobre. Opasok je veľmi nenápadný, elegantný. Čepel má dĺžku 8,3 cm, je z nerezovej ocele. Myslíš, že je to vhodné na každodenné nosenie? Drží ti to tam dobre? Ja si myslím, že áno. Opasok drží pevne, nie je vôbec labilný, sám sa od seba nevyťahuje, nevidím v tom problém. Môžeš mi to prosím ťa ukázať ešte, ja to vyzumujem podrobnejšie, viac blízka? Poď. Aha. Je dobrý aj pre lavákov, alebo je to iba pre pravákov? Jak je to, že pre lavákov sú iné? Vieš čo, nie. Nôž, celú prackú opasku, alebo respektíve celý opasok len sa vlastne otočí na opačnú stranu tak, aby si ho vedel pekne uchopiť ľavou rukou a vytiahnuť ho z púzdra opasku. Jasné. A tá bezpečnosť, teda vravíš, že nepichnem si to do boku, hej, keď to budem tasiť. Je to zahnuté, alebo jak to je urobené, jak to musím vyťahnuť? Vieš čo, pracka je mierne zahnutá, tým pádom aj tá čepel, keď ju ťaháš, a ju vlastne tasíš rukou, stále hrot vlastne čepele ti smeruje od tela von, čiže nie je možné, aby si sa vlastne sám pichol pri nejakom tasení. Jasné. A ako sa to oblieka, ako sa to tam upevňuje? Môžeš mi to ukázať zblízka, že čo vlastne to, ako to funguje? Jasné. Pracka má na spodnej strane háčik. Počkaj, ja to zväčším. To chvíľku potrvá, keď to dám dole. Počkaj, tak. Tak. Pracka má na spodnej strane háčik a zachytáva sa o jednoduchú dieročku, ktorá je na opasku. Je to posuvné, čiže je to pre akýkoľvek skoro pupok, ktorý mám ja alebo ktokoľvek iný. Jednoducho sa to zachytí vlastne háčik o tú dierku a nôž je vlastne upevnený v plastovom púzdre, ktoré vlastne svojím šponovaním tam drží. Rozumiem, čiže opasok vlastne drží, aj keď vyťahnem nôž, správne? Tak, je to tak. Jasné, rozumiem. Vyťahneš nôž a zachytíš pracku. Dobre, tak ťa poprosím, ešte ukáž mi jednotlivé súčasti noža zblízka na kameru a to by asi aj stačilo. Jasné, čiže Nižšie trošku, ďakujem. Pracka s nožom, ktorá je prehnutá. Nôž má svoju časť zúbkovanú a pracka ešte obsahuje vlastne taký háčik, taký klip, ktorý sa vlastne zachytí o pracku opaska. Opasok má plastové púzdro, kam sa schová vlastne čepel noža. Z druhej strany je spomínaný háčik, ktorý sa zachytáva vlastne o posuvnú časť. Rozumiem, ako si nastavím veľkosť na tom opasku? Jednoducho. Odklopíš tú posuvnú časť, ktorá má dierku a len to budeš posúvať vlastne opasok v tom. Rozumiem. Ďakujem veľmi pekne a chcel by som len pripomenúť, že pre tých, ktorí majú záujem, pozrite si ďalšie krátke videá z našej produkcie a teda z bezpečnostnej série.